s vami všetkými. Milí bratia a sestry, stretávame sa tu v Božom chráme nielen podľa toho, čo Boh od nás očakáva, tak ako každú nedeľu čaká, že sa stretneme s ním. Ale dnešná nedeľa je osobitná v tom, že chceme Bohu ďakovať za jeho pomoc pri žateľných prácach. Skôr ako z úprimného srdca Bohu poďakujeme, musíme si toto srdce očistiť od všetkých hriechov. Urobme tak v tejto chvíli úprimnou ľútosťou nad nimi. Čítanie z knihy proroka Jeremiáša. Kniežatá povedali kráľovi: treba zabiť Jeremiáša, lebo sa takýmito rečami usiluje oslabiť ruky bojovníkov, ktorí zostali v tomto meste, aj ruky všetkého ľudu. Tento človek nehľadá pokoj tohoto ľudu, ale nešťastie. Kráľ Sedekiáš odpovedal: veď ho máte v rukách, a ani kráľ nič nezmôže proti vám. Vzali teda Jeremiáša a hodili ho do cisterny kráľovho syna Malchiáša, ktorá bola v strážnom nádvorí. Povrazní spustili Jeremiáša do cisterny, v ktorej nebola voda, ale bahno, a Jeremiáš zapadol do bahna. Tu Abdelmelech vyšiel z kráľovského paláca a povedal kráľovi: pán môj, kráľ, zlé bolo všetko, čo urobili títo mužovia prorokovi Jeremiášovi, keď ho hodili do cisterny, aby tam umrel hladom, lebo v meste už niet chleba. Na to kráľ rozkázal Etiópčanovi Abdelmelechovi: vezmi si odtiaľto 30 mužov a vytiahni proroka Jeremiáša z cisterny skôr, ako zomrie. Počuli sme Božie slovo. Čakal som, čakal na Pána, a on sa ku mne sklonil a vyslyšal môj nárek, vytiahol ma z jamy, hrozí panitého kalu. Bratia, obklopení takým oblakom svedkov, zhoďme všetku príťaž a hriech,
ktorý nás opantáva a vytrvalo bežme v závode, ktorý máme pred sebou, s očami upretými na Ježiša, pôvodcu a završiteľa viery. On na miesto radosti, ktorá sa mu núkala, vzal na seba kríž, pohrdol potupou a sedí po pravici Božieho trónu. Myslíte na toho, ktorý zniesol také protirečenie hriešnikov, aby ste neochabovali a neklesali na duchu. V boji proti hriechu ste ešte neodporovali až do krvi. Počuli sme Božie slovo. Milí bratia a sestry, dnešnú nedeľu osobitne vy, ktorí pracujete v poľnohospodárstve, či už na tunajšom družstve alebo súkromníčite, chceme ďakovať dnešnom svetom Bohu za všetko, čo nám doteraz pri žatevných prácach dal. Keď som sa rozprával s niektorými, že aká bola úroda tohtoročná, tak mi s radosťou povedali, že tu sa ukazuje ako veľmi dobrá. A tak teda je dnešnú nedeľu, myslím si, za čo ďakovať. Ale keď chceme ďakovať, musíme si uvedomiť aj to, čo sme počuli v dnešných čítaniach. Málo kedy vo Svetom písme, keď čítame Evanjelia a zisťujeme, aká je Kristova vôľa, po čom Kristus túži. Ale dnes sme to počuli. Oheň som prišiel vrhnúť na zem. A čo chcem? Len aby už splánil. Myslíte si, že som prišiel darovať pokoj zemi? Nie, hovorím vám, ale rozdelenie. Tieto Kristove slova môžu v mysliach niektorých z nás, aj veriacich ľudí, aj neveriacich, vzbudiť dojem, ako keby Kristus naozaj nebol od Boha. Keď čítam Evanjelia, tak farizei a zákonníci, vidiac, čo Kristus hovorí a aké skutky koná, tak ho aj z tohto obvinili. Len mocou Belzebula, kniežaťa zlých duchov, vyháňa zlých duchov. Toto bolo adresované na adresu Krista. Diabolos, teda diabol, znamená totiž rozdelený. On skutočne túži, aby sme my ľudia boli rozdelení. Vidíme to aj medzi nami v vzťahoch. Hoci sa koná, patríme do jednej cirkvi, predsa a vieme aj medzi sebou si robiť rieky. Ale ak toto robíme, tak nepočúvame Boha, ale počúvame toho diabola, teda diabla, Božieho protivníka. Kristus, keď dnes hovorí o rozdelení, ktoré prišiel dať na túto zem, ktoré priniesol, to nie je rozdelenie také, ktoré by bolo proti Bohu. Ale práve to, že Boh skrze života svojho Syna Ježiša Krista prišiel vrhnúť oheň Božej lásky na túto zem. V zjavení svätého apoštola Jána v jedinej prorockej knihe Nového zákona čítame, čo sa udialo potom, ako diabol sa postavil proti Bohu. Bol zvrhnutý na zem a tam mu patrí. Aspoň takto to dejiny ukazujú. A práve Kristus svojim príchodom na túto zem prišiel uvrhnúť Božiu lásku na túto zem. Lásku, ktorá spája, ale lásku, ktorá aj rozdeľuje. Lásku, ktorá miluje a
musíme rozhodnúť. Nestačí len to, že Boh miluje nás, ľudí, ale musíme aj my povedať Bohu svoje áno. Nie iba perami, ale predovšetkým vo svojom vnútri, svojim postojom a životom. Vy, ktorí ste skôr narodení a prežili ste 40 rokov komunistického režimu, tak máte možnosť spomínať a hovoriť svojim deťom a vnúčatám, ako to bolo v čase, keď tí, ktorí verili v Krista, boli kvôli svojej viere prenasledovaní. Boli kvôli svojej viere zatváraní do väzení, veď aj môj predchodca, pán dekan Drgoň, takýmto spôsobom bol potrestaný za onoho režimu. A tí, ktorí potom v 89. roku, ako si prišla tá možnosť prežívať vieru aj verejne, odrazu sa zistilo, že aj tí, ktorí boli proti Bohu, sú odrazu za Boha. Čím to je? Že by sa tak rýchlo zmenili? Boh dokáže robiť zázraky. Naozaj vie to, lebo je všemohúci. Ale taký zázrak sa udeje len vtedy, ak tým, že niekto chodí do kostola, prijíma sviatosti, žije podľa nich. Ak už s tou vierou sa nemusí skrývať a žije podľa nej, vtedy celým svojim životom, nie iba perami, oslavuje Boha. Dnes už je viac ako 24 rokov od tejto chvíle, keď teda došlo ku zmene režimov. A tak máme možnosť porovnávať a znova v rozhovoroch, ktoré som s vami mal, niektorí povedia, pán Farár, veď ale nebolo až tak zle za toho onoho režimu, len keby vtedy sa mohlo chodiť do kostola a verejne teda prejavovať svoju vieru. Dnes môžeme verejne žiť svoju vieru. Dnes môžeme chodiť verejne do kostola, na sväté omše prijímať sviatosti. Nikto nás za to nebude ani zatvárať do väzníc a ani nás kvôli viere nepripraví o nejakú stoličku vyššie postaveného človeka. A napriek tomu zdá sa, že veriacich ubúda. Napriek tomu zdá sa, ako keby viera v životoch ľudí vyhasínala. Čím to je? Myslím si, a tak ako to povedal aj svätý otec František, je to tým, že nemali sme patričné vzory. Keď hovorím nemali sme, tak viem, čo hovorím. Skutočne musíme povedať toto sloveso len v minulom čase. Lebo dnes máme takéto vzory. Dnes nemôžeme povedať, že by Boh neukazoval aj skrze svojich služobníkov, že naozaj sa o nás stará. Dejiny pápežov posledného storočia ukazujú naozaj to, ako Boh sa skrze námestníkov svätého Petra o svoju cirkev stará. Väčšina z nich, ktorá za posledné storočie spravovali Kristovú cirkev, či už bola, alebo v budúcnosti bude, vyhlásená za svoj život ako príklad viery kresťanského života. Teda nemôžeme sa vyhovárať, že nemáme vzory. V minulosti sme ich tiež mali, veď sú tu predsa rovnako svetci a svetice, ktoré za tých 21 storočí žili na tomto svete. A tiež ich život nebol ľahký. Viete moc dobre, že vždy, keď sú sväté omše počas týždňa a sú nejaké spomienky či sviatky na svetcov a svetice, veľmi rád ich životopisy spomínam,
aby sme si uvedomili, že viera nikdy nebola darom, ktorý by sme mohli len tak zahodiť. Tí, ktorí ju chránili, bránili, vždy boli konfrontovaní s ľuďmi tohto sveta, s tými, ktorí počúvali toho rozdeleného diabla. Ale my, ktorí chceme pociťovať, zakusovať vo svojich životoch Božiu lásku, že Boh sa o nás skutočne stará, aj tým, že napríklad pre poľnohospodárov dá pekné počasie, aby to mohlo, to čo zasiali, vyrásť, aby mohlo dozrieť, aby mohli aj patrične to zožať, tak ako dnes slávime túto svetom však poďakovanie za tieto skutočnosti Božieho dobrodenia. Toto všetko nie sú samozrejmosti. Len je otázkou, či si my vieme všímať tieto drobné prejavy Božej lásky v našich životoch. Oheň som prišiel vrhnúť na zem. A čo chcem? Len aby už vzplánuť. Nech my, ktorí veríme v Krista a hlásime sa, že sme veriaci ľudia, nech naozaj svojim životom dokazujeme, že jemu patríme. Nech nezávidíme, že ten alebo onen má viac ako ja, že ten má lepší plat ako ja. Ono to tak vždy bolo. Aj keď žiaľ, dnes tie rozdiely sú ešte o mnoho väčšie. Pred Bohom sme si všetci rovní. Boh nás miluje rovnakou láskou. A keď si nás z tohto sveta povolá, tak my nebudeme môcť pred jeho tvárou argumentovať: Pane, veď som chodil do kostola a žil som v prepichoch a pritom som sa nevedel podeliť s tým, čo som mal, s tými, ktorí potrebovali to viac ako ja. Kresťan má vedieť v rámci Božej lásky sa aj deliť. Kresťan má vedieť tie dobrá, ktoré mu Boh doprial, používať aj na to, aby urobil dobre aj iným, nie iba sebe. Nemá sa pýtať: veríš Krista? Alebo veríš v Mohameda? Veríš v Allaha? Veríš nejakým východným náboženstvám, hinduistickým, buddhistickým a tak ďalej? Toto je človek, ktorý potrebuje moju pomoc. Ja som povinný, ako ten, ktorý v Boha verí, ako ten, ktorého Boha chcem vnímať v každom človekovi, tomu človeku aj pomôcť. Toto je oheň Božej lásky, ktorá skrze Krista bola viditeľne prítomná na tomto svete. Kristus vždy robil iba dobré. Ale keď bolo treba, tak aj poukazoval na to, čo je zlé. Konajte podľa toho, čo vám hovoria, vraví Kristus na adresu farizejov a zákonníkov, ale podľa ich skutkov nerobte. Aj v dnešnej dobe, žiaľ, máme možnosť hovoriť tieto slova na adresu niektorých ľudí i veriacich ľudí, ba musíme povedať, že aj na adresu niektorých Bohu zasvetených ľudí, ako oprávnenú požiadavku a upozornenie zo strany Krista. Ale keď toto hovoríme na druhých, nerobme to skôr ako tú istú otázku a tú istú metódu nepoužijeme na svoj vlastný život. Som ja, kresťan, ktorý svojím životom naozaj poukazuje na Boha. Som ja, kresťan, ktorý svojimi slovami a svojou pomocou, častokrát i nezišnou, lebo len Boh ma za to odmení v nebi, viem byť príkladom pre iných. Ak áno, tak tá Božia láska je v nás prítomná a svoju vieru nielen dobre chápeme, ale aj vo svojom živote i dobre žijeme. Ak nie, tak ešte Boh nám dáva šancu napraviť sa. Tak ako mnohým tým, ktorí za komunizmu
boli proti veriacim, dal možnosť prejaviť sa v tomto čase, keď slobodne máme možnosť vyznávať vieru, zmeniť svoj život. Áno, Boh nám vždy dáva novú šancu. Vždy pri každej svätej spovede, keď vyznávame Jemu svoje hriechy a ich ľutujeme, Boh nám odpúšťa nie preto, že musí, ale preto, že nás nekonečne miluje a preto, že nám nekonečne dôveruje. Že my nebudeme chcieť byť rozdelení medzi sebou, ale budeme chcieť byť spojení s Božou láskou a v tejto láske vedieť budovať a byť tí, ktorí sa podielame na budovaní dobra, pravdy a Božej lásky, ktorá je viditeľná na tomto svete. Nech teda, milovaní bratia a sestry, pomôže každému jednému z nás i táto svätá omša k tomu, aby sme vo svojich životoch sa rozhodovali pre Boha. Nie iba slovami, nie iba v mysli, ale predovšetkým celým svojim životom, ktorým Jeho chceme oslavovať. Amen.
Ja tam neraz. Janko, kde máš ovci? Tak ja idem svoj opokosiť. Dvaja. Zavolám to podelku. Treba ich viazať. Od kraja sem. Janko, tu máš. No čo, ide vám to? No! Zatýšim vám, ale ide mi to, ako si vešli. A ty robíš aj povried patinu? Robím, len som si ma potom zbierať, a nestíham. Taký znamení to tu. Ja nepretržím sa. To je podelenie za smrti. Nemám kopať za to. Treba takto uviazať, ako si netreba ani pláziť. Tak? Tu veľké, netreba ani pláziť. Ja dve? Dve a dve. Nie. Tak, to sú dosť veľké. Bábo, poďme povrieť sa robiť. Nemá nám to. Už to. Nevie jablko, čo? Ale horu tú polievku vypiju, to húsko lyžičkou vlom. Už sme milé pofúkali na jednu tam potrebuje zemové vykosenie. Marka, ideš zerať? Keď ideš zerať, tak už unaháňam. Kumotra, nie? Čo kumotra moja? Veľa nemá kto viazať. Ale viazať tam to plopia. Mala pomenšie rabky daj, že by som mala čím menej. Vyrovnávali sme. Dobre. Dávate 2 do 1, či 1? Dve hrstne sa tak dávajú. Tak chcelo skôr, tak aj pritom, že to bolo ťažké zdvíhať na máte skôr. Na vláťačku aj na voľ. Aj na voľ. Voľ za zastav. Pozdravím. Tak budete hovoriť, hej? Ako to?
No tak treba, tak už keď to kameruje, tak aby aj bolo teraz, aha, teraz. No. Som aj myslel, ako asi bude na novom obecnom a oni zase čakali, že bude na starom. No, to je tak. Majú sa aj vody volať, že? Rozbehnutí v robote. No. Máme sa, to sú tvoje, to všetko. Jožko, krútil som. Teraz tomuto jednému. Tomu jednému daj klásky a z druhého obkrúť slamiskou. Tak si zoberaj viacej slamy, no môže byť aj viacej to. Co powiecie? Treba toto mi nejde. Keď krútim krk, tak to lepšie ide. Jožko, toto som dostal. Teraz vravel. Jožko. Vládka, sem poďte. Boh vám pomáha aj kmotrička a neláme sa. Aj láme. Jožko, takto som. A teraz neviem, takto som. No a sem. Buďem. Sem. S týmto s koncom odkrúť. A idem z odle slamičky, lebo potom si to dostať. Takto. Aha, odkrúť a už je. A už je to uneslo. To neviem, že to mám prehodiť. No, dodáme ruky takto. No. A už to sa závrť do cesty. Od maličkého dňa aj bez spolu spávali, ale prišla nová setiva, zavojačka kazali. Od maličkého dievčaťa aj bez spolu spávali, ale prišla nová setiva, zavojačka kazali. Ale aj robiť, nespievate a hostite ako ešte máme veľa hektár. Tu nás nájde aj po. Je mesiac. Dobre. Nebola to veselá, od soboty večera. Moja mať prekrajera hrešila, lebo moja mať prekrajera hrešila. Keď ma hrešila, ale ma aj vybila. Keď ma hrešila, ale ma aj vybila. Keď som hrešila, mi netreba, že som hrešila, frajera mi netreba. A ja mám tebe, ešte môj aj pohoda. A ja mám tebe, ešte si aj pohoda.
ukážka mlátenia. Ďalším scenárom budete oboznámení a teraz by som odovzdala slovo pánovi inžinierovi Golianovi, ktorý nám popíše postup tej ťažkej práce dorábania chleba v tradičnej žatve. Vítam vás dnes na dnešnej žatevnej slávnosti, kde si chceme pripomenúť tradičnú žatvu, tak ako sa konala pred 70 rokmi. Som nesmierne veľmi potešený, že je taký záujem o žatvu, lebo v posledných rokoch sa ten záujem o žatevné práce úplne vytratil. V minulosti to bolo tak, že žatva bola záujmom všetkých ľudí, všetkých detí, mimo chorých. Bola to žatva nesmierne, bola to práca nesmierne namáhavá. Žatevné práce, všetne zvozu obilia a mladby, boli práce jedných z najťažších, ale boli to aj radostné práce. Boli to práce radostné, keď sme ďakovali Bohu za požehnanú úrodu a prosili o jeho požehnanie aj nás všetkých. Dovolte mi teraz jednu esej, vyznanie od básnika Milana Rufúsa, Chlieb náš každodenný. Chlieb krájať, to je nielen tak. Chlieb nekryletí ako vták, jak cudzí holub do dvora. Náš chlebík musí špórať a hodný svojho chleba žiť. Chlebík si treba zaslúžiť, pluch platiť ako ťažký vlak. Chlieb krájať, to je nielen tak. Poznáš raz, čo to znamená, môj milý. Chlieb je odmena, preto sa modlíš a ja tiež. Chlieb každodenný daj nám dnes. Dnešný deň by sme si chceli ukázať tradičnú žatvu pred 70 rokov, keď bol použitý najnižší spôsob mechanizácie, a to kosenie obilia kosou upravenou takarovom, alebo ak chcete pravajkou, ktorá slúžila na to, aby sa obilie ukladalo rovno a kolmo, aby nízka nemala také starosti pri zberaní obilia. Za kostom išla nízka, ktorá držala v pravej ruke kosák a po slovensky rybičky sa blížila k kostovi a pravou rukou zberala obilie a kládla ho pod ľavú ruku. Volá sa to hrste a tieto hrste kládla na zem. Keď sa rola zožala, tak potom aj do žencov toto obilie jazali takým spôsobom, že dva roky dávali na seba, unieslo sa, povnieslo, môže chvíľu, ako to robia. Tie ženy, ktoré sa tu naučili veľa v modernej dobe, ale to zapamätali svoj starý materí. Keď sa obilie poviazalo, potom sa skladalo do krčov alebo do hrbiek. U nás na vrchoch sa to hovorilo, že to panákov alebo žandárov. Môžete to vidieť aj tu na niektoré hrbky poskladané. Obilie pred žatvou nebolo ešte celkom dozreté, nebolo ešte celkom vyschnuté ani slama. Teraz je to už opak, lebo je po žatve. A ono dozrievalo postupne ešte aj v tých hrbkách. A keď malo patričnú veľkosť 12%, tak sa potom vážalo do tozov, do sokov, alebo na múnach, kde sa začalo obilie mlátiť. Mlátenie obilia sa rodilo pepami na vodovnici, ktorá bola podlaha pomazaná vínom na tvrdo.
a vláčil zvyčajne 4 alebo 5 vláč. Vláčili cepami, cepy to je taký nástroj, ktorý sa skladá z 2 častí. A to je nožka a cepy, to je kratšia. A sú oni do seba zjavané húbou koži. To je žáda, a hrbka je to bez toho vrchu. Tak tu máme dosť? Vláčenie obdobia sa robilo takým spôsobom, že zohratá partia, traja alebo 4 alebo 5, povedali aj 7, vláčili vždy tak, vždy boli iba jedne cepy na tom lakovisku. Malo to určitú melódiu, nájdeme potom starý obecký úradom, kde sa prevedie mladba. Teraz nachádzame v tej fáze kosenia, obdobia a skladania do rúža, že budú krížom. Potom bude samozrejme oproti. A když si tak chceli niekto slúžiť, ako je to pohodný, alebo zbierať, nech sa páči, je možno. Prosím vás pekne, ja túto etapu teraz preruším, budeme pokračovať v tom komentári na Vlátovi, pre starý obecký úrad, vlátili Štúdia a Jojko, Goľa, povedz tam na želanie dve. Návrh ide taký najťažší, ťažší návrh. Ja správne, že žandára, to je kňaz. Počúvaj, kňaz je návrh. Správne tohto žandára. Panáka. No tak ako tam, a viem, jak to si šlapov je. Zaviazať ešte. Daj tu. Tak idete Klaus, treba, že košík dar, ešte traja. A to? Tak ideme? Oproti mne, Klás mi hore. Troška na hore, na strmšie. Tak. To idete stavať? Tohto. Nie. Tam ten pri vás je dobrý. Tam ten oproti vám, to je taký. Počkaj. Toto môžeme takto Jožko položiť vedľa. Aby sa zapierali do jedného. Aby sa zapierali, ako vieš, do výzonu. Na oheň, tak spodok, ak vyťahnu ľubo. Popotiahnuť spodok, vieš, aby boli akože pozapierané. Tak to musí jeden stredový. A teraz sem, tu od vás. Musí byť jeden v strede. Ten stredový pri tebe, ty sa musíš odpustiť teraz. Jeden musí byť stredový. No jeden, tak stredový nemáme. Inak to nebude stáť. Tak stredový nemáme. Toto bude stredový. No, tak, oproti. A teraz okolo, my sme to zle začali. A do zemi ho treba zapustiť. Troška buchnúť, Tými ryťami buchnúť, lebo to nebude stáť. Jožko z tejto strany. No, ja budem vrchný rok. Jožko, ty spadne. Na ciebie, a na ciebie
to zaberú, zbehneme, čo potom. Nahaj robotu na ten zjesť. Nemáš to koně? Co? Nejdu robotníci. Nedajú to za poriadku. Neposlúchajú gazdinu. Poďte, poďte. Oni to chcú trocha. Kde bude aj ženský deň. Na spolu divajú na... Počkajte, na chvíľu budeme hovoriť. Som ani nehľadný, keď si nehľadný zobrala a odišla, hej, takže to bola. No viete, voľa kedy jeden gazda orať u notára. Orať u notára. No a keď zoral, tak už notárka doniesla. Ješ potom podúšala ho, ale vardiela. Obrocký, sem. Opri aj od toho žandára. Od bolesti. Od brucha bolenia. Od bolesti, ale... Ja hneď sa ani vadím. Paprika korenia, to je od brucha bolenia, a ďum berú sračky, ale a potačky. To je ešte to. Počúvaj, nemám nacvičené odvezovanie gati. Jaj, to bolo na to niečo, to je To treba potom len byťavky to. Keď príde... Čo to majú? No mlieko. Má? No dobrý smár. Hej? Ja nepočne sa nie. Ľubo, nemýbaj. Vodu? To je voda? Stane to chapíje. Jaj, žlutej nemám a to má na jasného žiaba. Som aj vravil, ale toto nejde asi. By malo tu svietiť, nie? Dajte to sem, žebraj to asi vypínať. Dobrocký. To je. Idú sem. Ja, tady je čizorný, od Bátovš Kráľov. Kráľovky. Také lepšie povrieš, také sa. To je dobre nabitý. Tak a tento. Neviem. Ešte jeden. Jedno zbľaš. Jedno aj hore. Za navržený. Dáme to žrdi, aby to nespadlo. Ale zvládame. Dopúkajte gumy, dopúkajte gumy. A ujo, dopúkajte gumy. Močite namočení od večera, aby sa to nestalo. A daj ho troška sem za mňa, ale my sme to... Dievčat sa spolu udržať.
Plnky, pomodlite si teraz, haj. Je s týmto? Haj. Slovák, haj. Ja nie... Trošku otočím sa a tak. Pozorne. Nie, píte. Nie Natáša. Natáša. Málo. Všetko dobré sme len od Teba očakávali a Teba o to prosili. Ty láskavý Otče, vyslyšal si naše prosby. Ty si obdaril naše polia klasmi a lúky hojnou trávou. Ty si naplnil naše stodoly a sypárne. Z Tvojej dobroty budeme mať teraz obilie, múku, chlieb a iné pokrmy. Kto by sa s Tebou, Bože, neradoval, Tebe neďakoval a netúžil sa Te zarúdiť. Toto chceme činiť pri každom kúsku pokrmu, ktorý budeme používať. Len nás, Bože, chráň, aby sme nezneužívali Tvoje dary. Ako mnoho je ľudí, ktorí sú o mnoho lepší a nábožnejší ako my. A tí trpia núdzu, lebo vojnou, zlým počasím a inou nehodou je zničená ich úroda. Daj nám útrpné a dobročinné srdce voči chudobným, aby sme im radi dávali z toho, čo nám zvyšuje. Aby sme ich občerstvili a potešili tak, ako si nás Ty potešil. Aby sme sa aj v budúcnosti stali hodnými Tvojich milostí, zvlášť večného spasenia skrze Krista, nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom Tvojim. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Bohu vďaka. Martine, sme? Vážení priatelia, budeme pokračovať v druhej časti dnešnej ukážky klasickej žatvy spred 70 rokov, a to po zvážaní obilia na mlatovisko, na toky, na humná nastalo mlátenie obilie. Obilie sa mlátilo na toku alebo na humne, na podlahe, ktorá bola omazaná tvrdou hlinou, cepami. Cepy je to nástroj, ktorý držím v ruky, skladá sa z ručky a z cepíka. Cepík je hrubšia časť a obidva sú spojené koženou húžvou. Obilie sa mlátilo tak, že sa snopky, 3 alebo 4, dali vedľa seba a mladci, to boli chlapi, ktorí mlátili obilie týmito cepami v určitej melódie tak, aby vždy bol na tom mlatovisku len jeden cepík. Najprv sa omlátili klásky na jednej strane snopkou. Keď sa omlátili tieto klásky, potom sa snopky otočili
na druhú stranu a omlátili sa druhou stranou. Po omlátení druhej strany sa rozviazali povriesla na snopkách a urobilo sa také prestretie, kde sa omlátila potom celá predsierka, celá slama. Keď sa omlátila z jednej strany, tak sa zobrali cepy a podohnali sa pod tú predstierku. Z druhej strany sa priložili druhé cepy a celé sa to zdvihlo do vzduchu a otočilo a mlátila sa druhá strana. Po vymlátení druhej strany sa slama vytriasla od obilia a od pliev a zaviazala sa do veľkého šúba veľkým povrieslom. Takáto slama v šúbe sa uložila na povalu, na padláš alebo na hrtanec a používala sa na rôzne účely. Buď ako pokrývanie striech obydlí a hospodárskych budov, volalo sa to babky, alebo sa to dávalo do strožliakov miesto madracov alebo do postelí, takisto na podstielku, ale aj na krmenie. Toto bol prvý stupeň, taký najnižší stupeň mechanizácie mlátenia obilia. Obilie, samozrejme, ktoré ostalo na podlahe, tak sa muselo obrhnúť dreveným ohrablom k stene a hrabliami sa pozhrabúvali klásky a zbytky slamy, ktoré na obilí ostali. Takéto obilie potom išlo na cúdenie alebo čistenie, čistilo sa vetrom, buď sa zobrala nádoba a sponad hlavy sa púšťala na plachtu, vietor odvial plevy a obilie padalo do plachty a vrecovalo sa. Ďalší stupeň mechanizácie bol taký, že boli rôzne rajtári, rôzne čističky, triedičky, aj sitové, aj vetrové. No a najvyšší stupeň boli potom už mlátačky drevené, bubnové, alebo mlátačky kovové, automatické. Po nich nastupovali samozrejme už pojazdné mlátačky a volali sa kombajny. Teraz vám ukážeme mlátenie obilia v Petorku. Nech sa páči, ďakujem pekne za pozornosť. Štvorták.
svoj ľud. A prvoradá starosť je panovníka vždy, aby ľud mal dostatok, čiže mal dbať o bezpečnosť potravín. Jednak sebestačnosť, ale aj bezpečnosť. Či je to bezpečnosť zdravotná, vieme, čo dovážame do zahraničia. Zaznejú nie celá, ale len 4 slohy v podaní Adamka Gutena. Pán doktor Hanakovič len teda pre také rozpoznanie, teda pospomínanie, bol autorom a zostavovateľom našej monografie Senohrad 1135-2010. Je to historik, ktorý nám veľmi pomohol pri zostavení tejto monografie. Ospravedlnil sa, chcel dnes prísť, ale z rodinných dôvodov nemohol a všetkým vám odovzdáva srdečný pozdrav. Ako druhý bod nášho kultúrneho programu bude vystúpenie folklórnej skupiny Hrachovinka pod vedením pani Grendelovej, ktorí si pripravili scenár a piesne o žatve. Ďalej nám hudobný pozdrav priniesli sebechlebskí hudci, ktorí nám zahrajú a zaspievajú. A v závere dnešného kultúrneho programu nám zahrajú a zaspievajú heligonkári zo Senohradu a z Lackova, Jozef Turán, Pavel Valach, Pavel Brčica, Mirko Dolínsky, Andrej Farbiak a Andrej Slúka. Máme v Senohrade veľa talentov, takže vypočujeme si na hudobných nástrojoch, ktoré budú tu predvedené 3 heligonky a 3 klávesové harmoniky. Prajem vám všetkým príjemný zážitok. Kraj
náš, chystaj nám udomáš. Veru sa ty pred nami za dvere neschováš. Gazda náš, dajže nám udomáš. Už sme všetko dožali, aj do snopkov zviazali. Keď sme to spravili, veniec sme uvili a všetko sme porobili. Dúfam, že budete takí zdraví, koľko je v tomto venci trávy, že budete mať toľko pekných dietkov, koľko je v tomto venci kvietkov a dúfam, že budete toľko dobytka pásť, koľko je v tomto venci klasov. Nože náš pán milý hospodár, príjmite vďačne tento dar. Buď pochválen Pán Boh náš, že spomáhal v tento čas. Žitko zožať, poviazať ti, do stodole podvážať ti. Bože, nám pomáhaj, všetko nám dobré daj. Daj zdravia, daj chleba, veď nám viac netreba. Bože, nám požehnaj aj ty naše vole, čo nám pozvážali, žitko do stodole. Idú ženci spievajúci z polí, prestierajte gazdy na stoly. Stoly javorovie, obrusy ľanovie. A ty, gazda, chystaj hostinu a pozvi všetkých žencov ku stolu. No tak pekne vitajte, keď ste si už takú robotu ťažkú poriadne porobili, tak sa patrí, aby sme vás pekne aj privítali, aj poriadne pohostili. Nože, gazdina voľa, čo by bolo načí. Pohostíme, Marka. Daj z tých pabáčov, čo si do obeda napiekla, tak ponúkneme týchto ľudí. A ty, starej, utekaj tahor k Vendelinovi. Vieš, že si skoval to pálenmo, či nevieš? Aj to je nie tam. Či ho ty nájdeš, no nem utekaj, na čo im ponúkneme. Ja nemám doma nič. Ja si to dobrá, tamto je. No tak, dobre. A pivo príde už večer, lebo trocha si sa začapneme do pálenmo. Tak my si lebo zaspievajme. A ty hraj, poslali ma jačmenko. Poslali ma jačmenko, syni ma mi kto hezke nosí. Poslali ma jačmenko, syni ma mi kto hezke nosí. Hezke nosí, vodu nosí, ni zesno sa veľmi potí. Hezke nosí, vodu nosí, ni zesno sa veľmi potí. Poslali ma jačmenka, za nima mi kto snopke znáša. Poslali ma jačmenka, za nima
nazbierali. Gazda sa raduje, stodoly zaplňuje. Gazdina, gazdina, dajže nám pálenky, veď sme ti spravili v poli osom veľký. Ak nám pálenky nedáš, viacej nás tu na rok nemáš. Na zdravia, na zdravia. A teraz tu moju Širokové Senohradské polje. Široko je Senohradsko polje, ja ho orať nebudem. Rozkázali mi krupistí páni, že ja vojačom budem. I vojak som bol za dva rôčke, keď si sa nevydala. Na koho si moja najmilejšia, na koho si čakala. I vojak som bol za dva rôčke, keď si sa nevydala. Na koho si moja najmilejšia, na koho si čakala. Čakala som ja, môj najmilejší, čakala som za tebou. Lebo som ja bola naučená od malička len s tebou. Od maličkýho dievčaťa aj sme spolu spávali. Ale prišla nová sendivka, za vojačka ťa zali. Od maličkýho dievčaťa aj sme spolu spávali. Ale prišla nová sendivka, za vojačka ťa zali. A dobrého zdravia vám všetkým. Teraz vám poviem, ako bolo na dovnej zemi. Tam chodili ľudia z Tatoka do žatve, žebe si zarobili. Tam mal polia veľký barón, a tak sa tam chodilo do žatve. Aj chodili nielen chlapi, ale aj žene, alebo dovena. No a tak v žatve ich dobre chovali, chleba mali dosť. Len ku chlebu im dávali len cibuľu. Nož a takto na veľa človeka aj to želie podľa cibuľu s chlebom. A keď on bačík stato vraví tej panej tam, počujte, pani Kyčasonka, a kde vy máte tú cibuľu, že vám to psi nezožerú? Aj bačíka, my to pes neste. No vidíte, a my myslíme takú jesti, čo ani pes neste. Nebola tam slanina. Ale zasa čo sa vám stalo, chlapi si steli aj vypiti a nebolo za čo. Či nepotiahli tomu pánovi žito. Vymenili zapálenú, len pán zbadal. I zle nedobre s nimi. No, ale keď vravili, že to oni neboli, nemohli dokázať i nich. No ale pán vraví, ak to ozaj neboli, tak mi si ja prisahať. Fujha, to je zle. Ale mali tam pána farára nášho stiato, lebo oni nerozumeli po maďarsky všetko. Tak im vraví, nebojte sa nič. Pán nerozumie po slovensky, len mi opakujte za mňou. A začal. Hore dolinami. Oni opakovali, hore dolinami. Hrok so slaninami. Dobré vínko s baraninkou. Dobrí chlapci idú za ňou. Tak nám Pán Boh pomáhaj. Pán počul, že Pán Boh dobre v poriadku, tak nekradni. Dobre bolo. No ale zasa čo sa vám nestalo, Edom Bačík tam bol na žatve a volal sa Úram. No, a tak vyre tam voľaké našou tejto kavívke sa mi hádali, zídu doma do batoha si pobalil, ale ešte išli do kostola, no ale po maďarsky tam pán farár kázali. Či nezačal kázať, Uram nať Világoš. Bačík vás bledol a vraví, Jaše, už ako tie vie, že svoja vile ukradol. Tá ich zaniesol na spak, kde bole. Nie, ja vile niesť domov.
No a keď sme pri tomto venci, tak aj pánovi doniesli veniec. A bačík z ťato Edom zasa takto vyinšoval. Pán barón, z toho žita, čo sme vám namlátili, že by ste vychovali 9 bravov. A on už divravil, úď, Janko Báči, úď. A že by ste z každého brava mali 9 funtov masti. Úď, Janko Báči, úď. A že by ste zatiaľ nezomreli, kým tu masť nevymastíte všetku na sebe. Úď, Janko Báči, úď. A potom ak vás čert vezme. A nenčertíke, Janko Báči, nenčertíke. Vedel mne. No a jedom chlap našou sťatok a tadol na dovnú zem a žena za ním nariekala. Čo si ja tu len počnem bez teba? Ako ja tu len počnem? Ako sa vrátil zo žatve, zbadal, že počala. Aj bez neho. Edon zasa tašou aj so ženou že viac robia, nože v čudom svete. Či sa vám tam nestratil? Ja tá ho hľadala, dojedovaná ako na ohrable. Stutá ako moriak behala. Kde je môj muž? Kde je môj muž? Nevideli ste môjho muža? A Edon bačík sa jeho pýtal, nože ako ho máme nájti? Voľako takú znamienko má, voľako podľa čoho ho poznáme. A ona, nie, ešte nebude mať. Potom zasa prišiel Edon taký samá modrina, dotočenej dobitej všetok. Čo sa ti len stalo? A on vraví, čo sa mi stalo? Jeden človek ma bil z poldruha drevom. Nož ve to boli cepy. Čerta starý ho bol slepý, na každom ma trapil. Zasiela som polovníka. Zasiala som polovníka do chodníka, kde vyšiel mi polovníčok a levíka. Kod je mi kának zalíka, nebudem siať polovníka do chodníka. Kod je mi kának zalíka. Odpoveď som nedostal, iba kamarát mi napísal. Na svoj list ja odpoveď som nedostal, iba kamarát mi napísal. Aj takto sa to dá sklobiť. Ďakujeme zatiaľ veľmi pekne. Budeme radi, keď nám pomôžete aj ďalej. No však ideme to teraz. Ale ticho! Nestískaj mi, šuchaj ručku, čo chceš dobre byť. Tvojim slzám, tvojmu smutku ja nerozumiem. Nehnevaj sa, keď sa smeje, žarty vystrájam. Zdraví tance, že miluje a smie rada mám. Ja ti nikdy nerozumiem, keď sa usmievaš. Vernú lásku a kadečo, keď pripomínaš. Som
A ona mi povedala, že nie preto, že ju byla preto. Nedristajte a hrajte. Plné hore. Potom tu zase máme veci a vidím. Stari,
pokračovať v speve a v hudbe s harmonikou, len vás chcem pozvať na tradičnú hrachovú polievku, ktorá je pripravená vo dvore obecného úradu, bývalého obecného úradu. Tak poďte sa ponúknuť, pohostiť, aby sa nám nerozišli, a prajem vám dobrú chuť a ideme v zábave pokračovať. Jano, a to budú dať na CD-čko? Počúvaj. Jano,